Dobre, takže super. Ľudia, vydajte o nového videa. V tomto videu si idem vylosovať 3 youtuberov, ktorým dám odber. Tí, ktorí majú u mňa. Takže tu sú daktorí. Takže idem to roztočiť. A ideme na to. Čo prvý spin. Dám odber. Goldball 99. Dobre, takže po videu im to všetko dám. Dobre, takže druhý bude pre Petra Kadera. Peter Kadra. Takže super. A posledný Ivan Kostivier. Super. Takže im teraz idem dať odber. Takže Goldball 99. Takže idem si to vyhľadať. Goldball 99. U neho odber už mám. U neho už odber mám dokonca. Takže u neho ani nemusím. Dobre, teraz pre Petra Kadera. Peter Kadera. To tento nebol, on inak vyzeral. No tak inak vyzeral, tak to musím dať na mojom kanále. Tento Peter Kadera. A Ivan Kostivar, odber. Super, takže dávajte odbery a